si to ty? Zostaň, zostaň. Kde si to ty? Čo si bola nakupovať? Čo si bola nakupovať? Povedz, bola si ty kúpiť brikety? Áno, bola. A čo ešte na dobu sme boli kúpiť? Áno, takúto obrovskú. No ty si mi šikovná. No ty si mi šikovná. No. Čo ty, môj bezzuby dravček? Skoro bezzuby. No poď, ideme. Dáme sa trošku nabok. No čo si ty bola nakupovať? No povedz. No povedz nám. Povedz divákom, nech vedia na TikToku. Čo si ty bola? Čo si ty bola? Kde si ty? Kde si ty bola? Jakú ty máš nádobu krásnu? Kto to na teba trúbi? No do? Čo toto?